Ponúkame na prenajom kancelársky priestor, ktorý sa nachádza v objekte Galvanyho Business Centra 1 na Galvanyho ulici. Priestor má celkovú výmeru 483 m2, nachádza sa na 4. nadzemnom podlaží a priestor je v stave, ktorý aktuálne čaká na budúceho nájomcu, ktorému bude prenajímateľ tento priestor kompletne upravovať na jeho potreby a požiadavky. Tento priestor 483 m sa dá deliť na dva samostatné priestory 200 m2 a 283 m2. Lokalita je, ja si myslím, je veľmi dobrá. Nachádzame sa, objekt Galvanyho Business Centra 1 sa nachádza oproti nákupnému centru Avión, v blízkosti je letisko, veľmi dobré napojenie na cestnú infraštruktúru, diaľničný obchvat mesta Bratislava. Oproti z tejto strany môžete vidieť je hotel Gate 1. A poďme si spoločne prejsť tento priestor, čiže postupne sa budeme dostávať do celého priestoru, ale ako som spomínal, dá sa rozdeliť na dva samostatné priestory 200 m a 283 m. Ten, kto chce zobrať celý priestor, tak má možnosť mať 483 m2. Priestor je vybavený, alebo bude vybavený klimatizačnými jednotkami, vzduchotechnikou, dvojité dutinové podlahy. Budúci nájomca si naozaj vie ten priestor prispôsobiť na vlastné potreby a požiadavky, či už v rámci nejakého sociálneho zázemia alebo dispozície a rozmiestnenia kancelárií. Toto je hlavný vstup do priestoru, s tým, že v tejto časti sú toalety situované, ktoré by boli v prípade, že by sa ten priestor rozdelil, tak by boli spoločné. V týchto častiach sú toalety. No a toto je taká tá hlavná časť spoločných priestorov a v súčasnosti je to rozdelené tie priestory na viacero kancelárií, ktoré hovorím, tá dispozícia nemusí byť aktuálne takáto, ako je v súčasnosti teraz nastavená. Priestor je veľmi pekne presvetlený s prirodzeným svetlom. Kúrenie je zabezpečené prostredníctvom nástenných radiátorov, okná sú otváravé. V tejto časti sú aj deliace steny, ktoré sa dajú možno využiť pre prispôsobenie pre budúceho nájomcu, lebo tie deliace steny sú nie lacná záležitosť. Čiže takto to je dneska rozdelené, nemusíme sa na to fixovať. Toto je ďalší taký rožný priestor, rožná kancelária. Veľmi pekná z pohľadu toho výhľadu. Aktuálne je to naozaj v pôvodnom stave. V stave budúcej rekonštrukcie tu je takisto takáto rožná kancelária, ktorá sa dá ešte zväčšiť, lebo v súčasnosti sú tu v rámci chodby takto nastavené dispozície kancelárií. Objekt Galvanyho Business Centra 1 má veľmi dobré parkovacie možnosti nielen vonkajšie pre návštevy, pre klientov, pre nájomcov, ale aj podzemné parkovacie státia. Čiže tu je oproti hotel Gate 1 a tu sa dostávame do tej prednej časti k ulici Galvanyho. V prípade doplňujúcich informácií alebo zorganizovania, alebo dohodnutia si obhliadky sme vám k dispozícii.